Ovládate prstoklad? Nemali ste ani v škole nejaký predmet, kde ste sa to učili, strojopis, prstoklad? Nie. To som nemala v škole vôbec. A keby ste sa na seba ohodnotili, tak viete písať rýchlo na počítači? Viem písať, ale či rýchlo? Skôr bez tých mekčeňov, no to by mi celkom išlo, ale s tým... Málo kedy. Nechceli by ste sa ani do budúcnosti naučiť možno nejaké základy prstokladu alebo rýchlejšie písať? No keď to budem musieť potrebovať, tak určite áno. Ale zatiaľ to nepotrebujem, nevyužívam, tak nie. Ovládate prstoklad? Prstoklad... Strojopis. Strojopis, no už mám taký svojský. Kedysi som to vedela, ale už som si ho pretvorila. A píšete celkom rýchlo? No myslím, že pomerne slušne. Mali ste aj v škole nejaký predmet, kde ste sa to učili, alebo nie, viac menej sama? Vôbec, to som sama. Samouk, podľa knižky som sa to naučila. Využívate to aj teraz, napríklad, keď píšete na počítači? Áno, však to je denná potreba už dneska. Ovládate prstoklad? Ovládam. Kde ste sa to učili, v škole alebo sám? V škole, tu. A môžete o sebe povedať, že píšete celkom rýchlo? Asi aj. Aj diakritiku využívate? Snažím sa. Je to aj v náplni mojej práce, takže gramatika asi ide. A ovládate prstoklad alebo strojopis teda? No viete čo, bola, kedy som strojopisom písala trochu, nie nejako šikovne, ale teraz nie už. Nie. Aj ste sa to učili v škole? Nie. Sama som sa to naučila. No. Teraz nevyužívate? Nepíšete ani na počítači? Nie, kdeže už ma to ani nejako nezaujíma. No, nie. Pamätali by ste si ešte prstoklad? Ani nie už. To je už veľmi dávno. Ovládate prstoklad? Áno. Učili ste sa to aj v škole, alebo ste sa naučili sám? No práve že v škole, lebo keď som prišiel na strednú školu, tak som vôbec nevedel písať, zo začiatku mi to ani nešlo, ale tam som sa to naučil, mal som obchodnú akadémiu, tak tam sme mali aj tento predmet zameraný na ten prstoklad, tak tam som sa to naučil. Takže teraz o sebe môžete povedať, že píšete celkom rýchlo? Áno, všetkými desiatimi. A využívate to teda každodenne, v každodennej praxi? Dalo by sa povedať, že áno. Keď som ešte nemal v tom prax, alebo keď som to nevedel, tak mi dosť dlho trvalo niečo napísať alebo čo. A kamaráti sa čudovali, že čo tak dlho odpisujem, a pritom som len ťukal do klávesnici tými jednými prstami a bolo, ako mi to nešlo, no ale teraz je to podstatne iné. Takže som spokojný. A využívate aj diakritiku? Mekčenie, dlžne? Áno, to by som vám mohol ukázať aj nejakú správu a píšem akože aj čiarky, mekčenie, bodky, všetko, výkričníky, otazníky. Snažím sa dodržiavať pravopis. Ovládaš prstoklad? Vieš teda na počítači písať rýchlo a ako máš mať rozmiesnené prsty na klávesniciach? No, hej. Učili ste sa to aj v škole? Hej. A myslíš si teda, že vieš písať celkom rýchlo? No, hej, aj. Aj diakritiku využívaš? Mekčenie, dlžne. Aj, no, hej. Ako by si sa ohodnotila od 1 po 10? 8. Plánuješ sa ešte zdokonalovať do budúcnosti? Asi, hej. Ovládate prstoklad? Prosím? Prstoklad ovládate? To neviem, čo je. Na písacom stroji alebo na počítači písať rýchlo? Ja, písací stroj máme, ale ten už stojí. Tam bola, kde je, neviem, kde je, takže pravda, že ovládam, len to je, tam stojí, takže ľudia píšeme s tým. Píšete rýchlo? No, tak ako kedy pomaly, tak škrabotne, ako sa dá, narýchlo. Niekedy pomaly, niekedy už aj o brýle musím mať na čítanie, lebo už ten zrak sa mi trošku zmenil, takže musím aj na čítanie mať okuliare. No a na diaľku ešte vidím, tak... To nepotrebujem len na to čítanie, no, tak a teraz som už doma 2 roky, tak starám sa o priateľa. A na písacom stroji už nepíšete, dnes nevyužívate? Ten je odstavený, tam stojí, neviem, už není zaujímanie jeden ani druhý, tak
On väčšinou sa ešte vybere, že preklepe volačo, ale málo kedy. Teraz má ten tablet, tak s tým sa zabáva. Hokej, fotbal, takže tak. No. Vy ste neskúšali na tablete alebo na počítači? Á, počítač to neviem. Nie. Tablet to viem, ale počítač nie. Ja to, tablet málo kedy, to len keď je nejaká hra, že sa trošku prebavím, ale to väčšinou on má a ja si pustím Senzi, Šláger a to je môj tablet. Moja hudba. Ovládate prstoklad? To si myslím, že je strojopis, áno. Určite áno. Využívate to aj teraz? Teraz nie, prosím pekne, pretože ja som robil v štátnej službe dlhé roky proste a nechcem to ani vidieť. A učili ste sa aj v škole? Mali ste nejaký taký predmet, alebo ste sa to naučili viac menej sám? Učili sme sa to aj v škole, na strednej škole sme sa, aj na vysokej škole sme sa to učili. A vy by ste sa ako hodnotili, že viete teda písať rýchlo, alebo nie? No tak proti vám napríklad, alebo proti mladej generácie určite. Ako, od, tu máte akú stupnicu? Neviem, môžete povedať takže, od 1 po 10. Takže na 7 z tých od 1 po 10, to viete to. Dneska už mám vnučky a tie vedia tak, že to proste je nová doba. Iné nerobia, len to surfujú a tak podobne. Vy nepíšete na počítači alebo na notebooku? Čo, vôbec nie, pretože ja to nechcem ani vidieť. Videl som to v práci, prišiel som o 1/3 svojho zraku, tak proste využívam síce mobilný telefón, ale viac menej už teraz na dôchodku ako na pozeranie hodín a sem tam zavolanie rodiny, ale ináč. Nie. Považujem to za síce moderný prostriedok dorozumenia a dorozumievania, ale vedeli sme sa dorozumieť aj ináč. A myslím si, že to bolo na tú dobu aj múdrejšie dorozumenie, ako je toto. Toto je pohodlné a civilizačné choroby, na ktoré upozorňujú dnešné médiá, tak tie prídu. To si vy mladší potom odžijete.